Požiar zobudzal skoro ráno časť Zlatých Moraviec. Autá zaparkované pred panelákmi na Staničnej ulici niekto podpálil. Ľudia vybiehali z domu a kontrolovali, či to svoje auto majú v poriadku. Požiar niekto založil ráno krátko po 4:00. Auta boli zaparkované priamo pod oknami paneláku. Dve autá zhoreli do tla. Oheň sa rýchlo rozšíril a poškodil aj vozidlá, čo stáli vedľa. Obyvatelia paneláku s obavami vychádzali z domu a zisťovali, či to nezasiahlo aj ich auto. Som bol rád, že tam není moje. Ja to odsudzujem strašne, to sa nedá. Je to veľmi smutné, to dorazilo už aj sem. A nielen v Bratislave a Košiciach. Ktoré z aut chcel podpálač zničiť a ktoré sa chytilo od neho, zatiaľ nie je jasné. Jedno patrilo mladej žene, ďalšie mladíkovi z paneláku. Veľmi slušná rodina a chlapec pracovitý. Možno len smola, že sa to chytilo asi od toho druhého auta. Pri jednom z aut bolo nájdené aj páčidlo, ktorým pravdepodobne páchateľ rozbil okno na aute. Pokojné mestečko nie je na podobné udalosti zvyknuté. Kriminalistický technik zaistil chemické stopy a polícia hľadá páchateľa. Dana Brixová, televízia Markíza.